O, vážne, tak ale. Á, toto je Šimon. Už nie. Jačka je taký. Takže ja vás zdravím pri dnešnom videu. Tentokrát tu Šimonová. My sa tu voláme na posteli a proste je toto také skvelé, že vy ma vidíte. Áno, som tu nastavil na hroznej onej, takže ma budete vidieť až Šimona v hroznej tapete, lebo je to celé hrozné. No počkajte, ja vás nevidím na kameru ma. Je dáme to vidieť? Asi ste ma už počuli a môžeme ísť na to na malú tablet. No dosť. Ty to si vidíš. Nie. Prečo? Uá, to aký si zblížený. Vypadáš ako nejaký tučko, ktorý váži 200 kg. Hubi, takže čo ideme sme späť a toto tu je Šimon. Ináč neviem to prenadstaviť, je to zblížené. Neviem prečo, ale má hrozný ksicht. To je, Mirko, to je ľahké, ako to zblížiš. Buď takto. No. Takže toto je Šimon, ktorý má biele oči. Takže už sme to... Áno, už sme to zistili a nadstavili a kraviny sme dokončili. Takže... A ty vo mne nedokončíš slova, nenášam. Takže môžeme začať natáčať. Uá! Ej, čo robíš? Počkajte. Môžem si počítať ten tvoj pohár? Prečo? Jaj, áno, môžeš. Tu máš aj obrázky, že ako to pôjde. Je to kamerovať toto. A nebudeme vidieť hlavy. Museli by ste to mať vyššie a šikmo. Takto ťa to bude kamerovať. Teraz mám momentálne o tebe hlavu. Takže teraz si momentálne prezvedieme nejaké triky s bytím. Šibeti? No dobre, fajn. Dobre, takže... Či je to v skvelej tapete. Takže chalani idú predvádzať triky s bytím, nech to čo, ale vedia. Niekto si pomyslí, že to je... Oľka, koda. Ja mne a nie tebe. Miro sa práve vytrepol. Miro sa práve vytrepol z postele. Takže, dobrý deň, toto bol prvý trik, čo sme teraz ukázali. Od znova. Nie, toto video je dobré. Sice je škaredý. Čo bude teraz vidieť? Vy dojde do normálneho oného. Dáme, je to pekné, pozri. Ako niekoho prviť, really? Nie, ako niekto ho kopneš. Tík, ako... Zastavil som to. Daj znovu, daj pustiť to. Nie. Pustiť. Aký bude trik? Ako sa obrániť pred kopnutím. Vieš, už vidieť, že dneska je už pondelok? Povieť. Dobre, takže